šťastný by bol niekto z nás. Vždy ti viem meno nájsť, možno máš ich 12. Odpoveď, kde sú v otázkach. Vedľa v izbe svetom mierí, vonia klopko maličké. Je to vôňa mojej dcery, čo vyliahla sa mamičke. Vôňa tejto malej ženy, parfém lásky rodičov. Čnie vysoko nad parfémy, čo sú celkom o ničom.